Takže zdravím všetkých pri novom videu a v tomto videu sa budem venovať jednej téme, ktorá mi znovu lezie dookola na nervy, pretože sa mi pýtajú ľudia stále dookola a nerozumejú tomu presne, že čo a ako funguje, čo sa týka bielkovín a vstrebávania. Takže pokúšam sa to trošku objasniť v tomto videu a ja ani neviem, či sa mám venovať tomu najstaršiemu mýtu o tom, že tak teraz môžeš vstrebať naraz iba 20 alebo 40 gramov bielkovín a viac nemá zmysel. Ale trošku to štrajchneme, takže uvidíme, čo z toho nakoniec vznikne. Tam. Takže celkovo okolo bielkovín je celku veľa kontroverzií. Niekto hovorí, že ti to odpáli obličky, ďalší hovorí, že bez 3 gramov na kilogram hmotnosti neprežiješ ako športovec. Ďalší hovorí niečo úplne iné, Čiže je to také vcelku komplikované sa v tom zorientovať, najmä keď sa človek tým nezaoberá. Ale skúsim len tak čo najstručnejšie a čo najrychlejšie vysvetliť, aké sú fakty a tiež prečo tie mýty, ktoré kolujú a ktoré budú do smrti kolovať medzi ľuďmi, tak prečo sú to mýty a prečo to nefunguje tak, ako to ľudia chápu. Takže poďme najprv veľmi v rýchlosti k tomu mýtu o tom, že koľko vlastne bielkovín dokáže tvoje telo naraz strebať. Celé to vychádza z jednej štúdie, ktorá merala proteínovú syntézu vo svaloch a zistili, že veľmi podobnú odozvu alebo takmer totožnú má 20 gramov bielkovín a 40 gramov bielkovín. Čiže z toho im vyšlo, že no tak tým pádom viac ako 20 gramov bielkovín nemá zmysel. Už tu je prvý taký chybný úsudok, pretože jedna vec je proteínová syntéza vo svaloch a jedna vec je proteínová syntéza v celom tele. To, že neodmeráme proteínovú syntézu vo svaloch, neznamená, že to naše telo nepoužíva viac bielkovín alebo aminokyselín ako to, čo odmeráme vo svaloch. A naopak, keď sa meria celková proteínová syntéza v celom tele, tak to neznamená, že sa to týka svalov. Čiže treba to rozdeľovať a proteínová syntéza nie je len čo sa týka svalov, ale čo sa týka celého tela. Druhá dôležitá vec je, že rôzne zdroje bielkovín sa vstrebávajú rozdielnou rýchlosťou. Napríklad chronicky známy kazeín sa vstrebáva pomalšie a whey protein sa vstrebáva rýchlejšie napríklad. Ale je tam veľký rozdiel aj medzi živočíšnymi zdrojmi, napríklad vajce. Ak si správne pamätám, ja dám potom do videa asi tabuľku. Je odhadovaná rýchlosť strebávania okolo 1,7 gramu za hodinu. Zatiaľ čo whey protein, pokiaľ vieme, to okolo 10 gramov bielkovín za hodinu. Čiže tá rýchlosť toho strebávania, toho spracovania tej bielkoviny je rôzna a teda nedá sa povedať vo všeobecnosti, že tak teraz keď si dáš všeobecne bielkoviny toľko a toľko, tak sa ti bude vstrebovať takou a takou rýchlosťou. Ďalšia dôležitá vec je, že veľakrát vedci robia to, že ako keby boli odtrhnutí od reality a nevnímali skutočný svet. Príklad, keď sa začalo hrozne riešiť glykemický index potravín. Tak zobral sa chleba, odmeralo sa, že OK, alebo glukóza, to je jedno, že okolko sa nám za, myslím, že 30 minútový čas to bol, zvýši alebo trojhodinový, nesam si teraz istý, to je jedno, okolko sa nám zvýši hladina glukózy v krvi. Zobrali chlieb, to bol zlatý štandard a dali, že index 100. Čokoľvek bolo rýchlejšie, malo väčší index a čokoľvek bolo pomalšie, malo menší. Čiže menší ako isté číslo, teraz tiež predsa neviem, ako 70 alebo 50 sa považuje za pomalé sacharidy a väčší za rýchle. Lenže potom logicky uvažujúci ľudia prišli k tomu, že OK, no ale tak kto jedáva v reálnom svete suchý chleba? Málo kto. A keď si niekto dá chleba so šunkou a s maslom, tak sa dramaticky mení glykemický index celého toho mixu, ktorý si dám. Čiže oveľa pomalšie mi stúpne potom cukor v krvi. A toto isté aj s aminokyselinami, kedy áno, keby sme jedli len čisto nejaký proteínový zdroj, tak to môže fungovať, ale v momente, kedy jeme mix jedál, tak celé to vstrebávanie a celé to trávenie je úplne iný proces. Proste je to oveľa pomalšie. Keď si dám viac tukov, tak celý ten proces kompletne spomalím. Čiže
V reálnom svete proste nekonzumujeme ojedinelé potraviny, málo kedy, keď sme nejaký low carbery, ale väčšinou jeme mix jedál. A to potom dramaticky mení celú tú schému, čo sa týka glykemického indexu, alebo ako rýchlo sa nám vstrebe nejaká bielkovina. Ďalšia dôležitá vec je, že proteíny nepoužívame iba na rast svalov. To je iba časť z toho, čo používame s proteínou. Ale veľká časť sú enzymy, veľká časť sú ďalšie veci, ktoré potrebujú orgány. Orgány medzi sebou môžu meniť aminokyseliny, dokonca môžu znižovať alebo zvyšovať svoju hmotnosť. Čiže nedá sa ojedinele povedať, že OK, tak teraz odmeráme proteínovú syntézu vo svaloch a to, čo odmeráme, je maximum bielkovín, ktoré dokážeme prijať alebo ktoré by sme mali prijať. No a táto logika 1 plus 1 rovná sa 2, ktorá veľa ľudí metie, vzhľadom faktu, že nie je funkčná, tak sa nedá ani aplikovať na to, čo potrebujeme my. Čiže nemôžeme zobrať nejakú osamotenú štúdiu, povedať, že toto im vyšlo a nepredstaviť si nejaké reálne výsledky v reálnom svete. To je aj to, o čom som hovoril viackrát, že je potrebné vedieť čítať v štúdiách alebo v článkoch. V článkoch hľadať zdroje a keď si pozriem tie zdroje a tú štúdiu, tak si pozrieť, ako bola robená tá štúdia, pretože veľakrát je robená tak, že je odtrhnutá od reality. A s tým odtrhnutím od reality myslím napríklad to, že je kopec štúdií, ktoré sa zaoberajú tým, že či človek na nejakej strave chudne alebo nechudne, alebo či je nejaká dieta lepšia ako druhá. A pozrite si, že tí ľudia nemali vôbec kontrolovanú stravu, vôbec im nekontrolovali množstvo kalórií. Toto je veľmi jednoduchý príklad toho, kedy tá štúdia je odtrhnutá od reálneho sveta, pretože v momente, kedy niekomu nekontrolujete množstvo kalórií a spálenej energie, tak v živote nemôžete povedať, že ako to naozaj reálne je. Sú to len domnenky a to, že vám niekto dá do denníčka, že OK, zjedol som toho toľko a toľko, tak to je úplne odtrhnuté od reality. Samozrejme, všetky potrebné linky v popise, Rybiedálniček, Fitness Revolúcia, skupina na Facebooku, Tajomstvo chudnutia, kniha zadarmo na stiahnutie, všetko možné, môj Instagram, čiže pozri si linky v popise, všetky dôležité sú tam. Samozrejme, ak sa ti video páčilo, tak daj like a daj koment, veľmi si to vážim si interakciu s vami, čiže čím viac mi komentujete a lajkujete, tak tým jednak rýchlejšie porastiem, ale čo je dôležitejšie, tak máme nejakú diskusiu medzi sebou, čiže není to len také mŕtve, že ja vám poviem informáciu a vy poviete, že OK, je to asi tak. Takže som vďačný za každý koment a za každý like, ešte viac za koment ako za like, pretože rád sa hádam. Takže tak, pekný deň.